Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Space Engineer. Dlhšie som sa neozval, lebo ako chcel som postaviť vozítko, auto. Ak sa pamätáte, keď som pristal, tak vlastne ten pristávací modul, som urobil na neho kolesa, prišiel som sem, tu som postavil nejakú bejsku, na druhým som sa prihlásil a autičko nikde. No tak potom som to nastavil bejsku a ako sme postavili vedľa tú hydro kružitko, tak bol treba zasobať vodíkom a som vravil, že na to, aby som to vozil ručne, tak to teda nie. Tak som postavil vozítko jedno, vybuchlo. Vozítko druhé, vybuchlo. No a toto je vlastne najposlednejšie vozítko, že vlastne to bol veľký ako kontajner, tak to veľké kolesa, to dokonca tak to bol jeden piest, potom bol druhý piest dohora, a tak to boli 4 piesty, že mohol by ťažiť, že aby ťažil ľad. No tak keď som sa teraz prihlásil, tak takto toto padlo, že vybuchli kolesa a tu na auto úplne takto rozflakám, takže to budem musieť ešte rozbrusiť. No, tak prešli sme na plán B a tí, čo pozerajú môj kanál pravidelne, tak vedia, že tam to je nejaká tá taký nástrel krtka. Áno, spodok som vlastne ukradol z krtka, že vlastne 9 vrtákov 3x3, medzi každým je vlastne jeden blok, čiže vlastne samotný vrták je na 3x3 štvorce a medzi tým ešte jeden, čiže 3 je 6, 9 a 2 je 11. No, kabína, to, teraz som to vyriešil tak úplne zaujímavé, že vlastne tu na, je kabína, stredný kontajner a hneď za tým je vlastne konektor. Čiže vlastne taká malá špirálka, dve baterky, soláry, aby sa to dalo aj dobíjať, gyroskop, ore detektor, anténa, tu je kamera na cúvanie. No a potom tu na sú ešte kamera na vrtanie, tu je kamera, ktorá sníma dole. Tu už je len jedno svetlo, druhé svetlo som teraz rozvedol pri ťažení. A nič viac. Poviete si, no a ako to bude lietať? No bude to lietať vďaka tomuto Hello Tail Rotor Upside. Čiže to sú také celkom zabavené trastry atmosférické. Len sú len atmosférické. No, to by sme mohli vyskúšať kde na mesiaci alebo vo vesmíre. No a vtip je napríklad v tom, že ja som si myslel, že pozrite sa na toto tak automaticky, že toto je výfuk. Nie, nie. Toto je nasávanie, čiže netlačí, z tohto konca netlačí vzduch, ale vlastne nasáva. Čiže ja som predtým postavil 6 motorov takto, ktoré smerovali týmto koncom do dola, ale nie. Kam smeruje tento motor, tak tam smeruje aj vlastne ten ťah, takže tam ho dvíha. Takže máme tu na 6 motorov Halo, 2 dopredu, 1, ups, druhý, 2 dozadu a po 2 do boku. Čiže do každej strany sú po 2, akurát dohora ma to ťaha 6. A poviem vám, teraz pred chvíľou som naťažil 170 tón, tuším. Som to písal do četu. Ups. Ako to bolo? Chat. Oh my god, 600 rúz. 125 tón. So 6 trastrami, takže 125 tón som, a to už boli vlastne všetky vrtáky plné, kabína bola plná, aj ten kontajner bol plný. Ako kebyže dám väčší kontajner, ten najväčší, tak už by sa mi nezmestila kabína a nemohol by som tu na ňu dávať. A tiež som potom nad tým rozmýšľal, že však vlastne nemám tu aj tak hydrogenerátora, to už je jedna. Čiže teoreticky s týmto môžem voziť aj veľké predmety. Do konektoru prejde veľká, to je to spojené cez veľké spojovátko, aj kabina je spojená cez veľké spojovátko. Takže, no ale zase keď bol plný tých 125 tón, takže to bolo... A ja som nedal nabíjať, ja som truhlík 9. Takže dal nabíjať baterky. Vrtáky, normálka, toto dvojka. Zapnúť pravým, ľavým. Kamera cúvacia, ako parkovacia. A vlastne by som si mohol to svetlo praviť jedno.
Czy ja to się tylko potrzebuję? Wnętrzny plat, konstrukcyjny komponent, a ocelowy plat. No teraz jsem byl pred chvíľočkou na železe, takže naťažil som si, no už je tu len 90 tón, 90 tisíc železa, ale bol to 160, vlastne tu nám už vidíte, že 75 tón, tak vlastne potom toho muselo byť ešte viac. No, takže už mám nejakých, by ma nejakých 100 tisíc kilo železa. Asi by som mohol zapnúť ten LCD. Ups. LCDčka on. Timer block. Áno, už beží. OK. A čo som chcel vlastne? Plechy. Konstrukčné a vnútorné tuším. A u počítače? Máme všetko. Máme všetko. No tak ako si tu stojíme? Ako si tu stojíme s týmto? Takže máme gravel. Mám už natiežený 43 tón a urobeného štrku a v orečku je ešte 396. Poviete si, prečo to teraz nevyhádzujem, ako som zvyknutý. Lebo tak ako som vravil, tak tu na je ten gravel, čo prerába na ingoty, a vlastne všetko na to aj uvidím, čo prerába na všetky ingoty, takže napríklad už máme 3 kusky uránia, je vlastne to som nazbieral, ale 0,1 platiny, 0,4 zlata a 7,6 striebra. Takže keď toto všetko ten gravel spotrebuje, tak myslím si, že nejaké dve platničky platiny by sa tam našli. No, takže železa máme, 15 tón je ešte v orečku, mám ako plus 15, čiže viac než 15 a 84 už je pretavené. 15, 14, no to je jedno. Takže ešte ideme na nikel, kobal, magnézium a silikon, hlavne silikon, lebo tuším silikon sa nachádza jedine na zemi, takže ten budeme potrebovať potom. No a ja to nadám vyrábať takto produkcia a dám vyrábať, budeme potrebovať, čo budeme potrebovať, na baterky máme všetko, ale hlavne assembler bol tu, netuším, mám kryokomoru, veľký kontajner, maják, skôr anténu. Mám radšej antenu než maják. Vlastne plní to taký istý účel, akurát, že antena aj vysiela. No. Čo som ešte chcel? Hlavne som chcel... No, štrovne spravíme to, potom rozoberieme. Ale... Tu na. Oxygen generátor. Blokov kráve. Kráva sa zíde, rafinériu. A assembler, videli to? Assembler? Efektívne, to tu už potom snáhadžem. Alebo efektívne treba koľko? Produktivity treba 4 a 4, 5, 1, 2, 3. Tak, to by bolo toto, solárne panely, na to máme dosť veci. Čo potrebujem, áno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, keď nám rozoberá, tak ako to zastavím? Produkcia... ASC... OFF. No. A všetky... solárne... vypínam. No, mal by som im mať dosť.
6x4 240, že jo. Mám... Hops! Tak nie? Tak mám 64. Takže 64x3. To je 180, 200. Produkcia... komponenty 200. Tak. Takže nikel budem potrebovať kobalt a krem. Inventa... nie. Noc panel. A asi možno zapneme. Dobre. Takže... tak to bolo to predstavenie našej basky. A teraz ideme skúsiť niečo natiažiť. Zatiaľ som sa to nabíjalo. Ešte vlastne som vylepšil to na našeho naše hydrokružitko. To má byť oný. Jasne. Na chybe ešte slary. Jasne, jasne. Takže ešte skočím pred solárne panely. Takže toto nepotrebujem. A solárne. Ups. Je si. Tak. Dobrý. No. A... takže... to nás som pridal vlastne oxygen farmu, oxygen tanky, dva padáky. Padáky si musím postaviť, toto tu už hádam bolo. A to nás som ešte toto prerobil, že vlastne to nás som urobil zdravotku. A keďže som potreboval sa s krtkom pripojiť, tak som tu vlastne to zodvihol o jednu kocku, že tu na ešte konvejor, na to by som sa mohol tu napripájať. A možno keď budem vo vesmíre, tak vo vesmíre si tiež postavím nejakú maličkú raketku a toto bude zatiaľ fungovať ako... vlastne tiež keď budem ťažiť ľad. No ale teraz hlavne tie padáky musím postaviť. Produkcie, padáky, padáky, toto. Raz, dva, tri, štyri. A to. No to je ešte ma nechce pustiť nakoniec. Nevadí. Dobre, keď to všetko porobí. Takže ideme aj naťažiť. No naprosto musím zapnúť súradnice. Takže súradnice, takže potrebujeme. Železo sme naťažili, takže to si už vytnem. Teraz ideme ďalej na silikon. To na X-kom som si poznamenal, že na ktorej súradnici vlastne ťažím. Takže silikon a kobalt. Kobalt som tuším ťažil. Tu je jeden, tu je druhý. Tak uvidíme. Takže nasadneme. Je, tu na svetlo som chcel spraviť, ja som hár. Takže čo potrebujem na svetelko? Vnútorný plat, konstrukčný komponent, ocelový plat. Vnútorný plat, konstrukčný plat. A... vnútorný. Dáme si lampu, tu na 9. Tak. Hej. Tak. Na 1. Aké tu bude farby? Á, dobre, ešte stavím tu oranžovú. No, takže všetko si odložíme. Preto tu si odložím aj otačku. A kysík ten sa zjedia, či v... vodík. Dobiť. Toto si vrátime sem. Do kriokomory. A ešte tu najkameň. O, kameňa, kameňa. Takže poďme na to. Takže, á, naprv musím hlavne vypnúť dobíjanie. Takže dobíjanie je vypnuté. Odlokovať. Takto. To je hukot. Ako vrtuľník.
Ponknu signál a tam je silikon. Neviem, aký to sádaný zvuk. My tiež sa vyberieme ťažiť v noci. Kde to tiež? Vlastne teraz sa môžeme robiť na dieru. A to už je silikon. Takže pozrieme, koľko toho máme. Tu som si dal, že ten stredný. Stredný. No a toto vyhodíme do konta. Koľko na ktorú? Na ktorú? My sme plní. A zase máme kopec kameňa. No takže asi budem musieť naozaj spraviť nejaký vyhadzovač na kamene. Je plný. To je potvora. Dobre. Poďme von. Vič.
vyťažených. 50 tón za chvíľu vyťažených. Neviem, čo to je väčšinou kameň. No, takže takto ja budem pokračovať v ťažení. A tamto musím ešte rozobrať. A na budúce. Na budúce naložím už. Budeme naložené tu paperku žitko. A to by sme potom už poleteli konečne. Sme ako, aj výško sme vysoká. Tak. Tam opačne na stredu na kolieska troška, toto hra to je strašne citlivé a sme tu a sme doma, zakotvíme tak a zase dáme nabíjať 9. No takže zase silikón. Refinery a dáme silikon. No to je to zase plné. No takže na spracovanie toho tna. Alebo by som mal spraviť ešte veľký kontajner. Asi spravím ešte veľký kontajner. Aby sa mi toto všetko pomestilo. Ale kam ho dať? Keď už je všetko tu naplné. No, tu na jedný zozadu, že by som dal ešte jeden malý. Ako sa zmestí do tohto? Do tohto kontajneru sa zmestí 93 tisíc litrov. No, je tu na 105 tisíc kameňa, 1300 plátov, no, takže... Takže čo potrebujem? No potrebujem hlavne zváračku. A vnútorné platy. Určite. Čiže 100 vnútorných, nejaký ten display, nejaký ten počítač, tuší motory, konstrukčné súčiastky určite. A ocelové platy. Takže 4. Tak to vidím, že by som to takto zakopal, ten veľký. A som to prepil tým potrebím. Takže ešte. Ešte si zoberiem rozbrusovačku. Rozbrus, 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 kde si? Takže to na zem... Nie. Máme rozbrusovačku, dobre. A dáme si tu na ešte... Mal by to byť tu na. Nie, tu na. Nie, tu na. Áno. Tka. Šipe. Nie, vlastne potrubia sú... Potrubia mám takto oranžové. Či modré? Červené? Modré. Takže takto potrubie.
jedno druhé, ale druhé to nedám, lebo máme tu na... Tak. No. A tu nadáme ďalšie potrubička. Aha, to mi svetlo. Jedna, dva. Tak. A to nás musí teraz tú trumpetku. Ale kargu dáme zelené, nech pekne splýva. Shift P a dáme to na tú trojku. No. Nie, to bolo malé. Na štvorku. To čo je? Tu je. Veľké kargo. Tak, super. Čo to potrebujeme? 300 vnútorných platov, kovovú mrežu, to by šlo. A čo mám na 100 platov? Je vnútorných. 300. Tak, kovovú mrežu 24, mám 60 trubic. Ešte vnútorné platy. Takže ešte vnútorné platy. Vnútorné. Dobre. Takže tam sa vrátim, všetko si vyhadžem. A môžem to tu naviazať, nič sa nestane. A tu nadám veľký. Či large? Nie. Že ako sa volá ten veľký? Konektor. Veľký. Veľká. No. Takže to vyhadžeme kam. Počkať. Small cargo. Jasne. Takže ešte sa musím vrátiť. Pre zváračku. Tuším trubice, počítače, motory, vnútorné platy. Je si takto, takto. Ja som vlastne pozeral tú trubku. Tu na prechodovú. Malé trubice a konzumujú sú česky. Takže koncúce sú česky. Mám. Dochádza energia. Dobre.
Także na chwilę, teraz dospracowam tak. No to ta baterka widzisz wymykana. Także są konstrukcje czeskie, a małe trubice. Tak, no, trubicy par pożyczyłem, po przypadku to potem i robię. Także 20, no 30 małych trubic się dam do wyrabać. Tak. Także tak. Tak, a małych trubic produkcja jeszcze wyrobi 10, 20, 30. Tak. A ja sam teraz brał, że to poprykładam. VLK. I... wow. Ok, także to damy tu na... Dobra, to może zostać. Tak, to sobie pracę. Ten podzielnik. LED, kamen. Cryo chamber. Także do cryo komercji włożymy. Kamen. Aha, to jest wielki nakładowy prysadowy. Także kamen. A jeszcze tu nigdy kamen. To jest kamen. A silikon. Kamen. Kamen. Fu, kamienia, kamienia. Przecież to tak to robię. Dobra, także... skryć prazne, tak. To jest dobra funkcja, że to nas skryje tutaj prazne. No a vlastne plné máme len toto. To je tu najštierk. Gravity shifter. Zatiaľ hodíme sem. Šťuk, šťuk. Assembler to je v poriadku. Oxygenerator je v poriadku. Rafinéria to. No a to na chcem v rafinérii tiež začas. A kam nám hodilo ten silikon zase? To je srandista. Žezo. Kamen do konektoru. A kde ten silikon? Či to tam bolo ten malý silikon? Tu je silikon, kde vysie na... Nie. Kamen, šterk. Co to? Kamen, kamen. Tu je šterk. Tu je štierk. Náboj tu by sme mali dať tiež do kryo. Kryo chamber, tak. Veľký náklad je kamen štierk. No to kde sa vám stačil silikon, alebo? Takto. Ako sme na tom? Nikel, silikon. No, 48 tón v orečku. Dobre. Takže ja si ešte naťažím kobalt, nikel a magnézium. A na budúce sa rozbrúsim toto tuná. To začnem teraz. A na budúce sa stretneme, ako poletíme do vesmíru. Ja vlastne napechujem to, tam tie kontajnery. Tie tri kontajnery. Jeden je plný ľadu. A dva kontajnery napechujem ešte s súčiastkami. Takže... Dobre, takže ja sa teším zase na budúce. U Space Engineer alebo iného Let's Playu. Lebo sem tam trojíme. Ale aj tak sme jedničky. Dobre, takže majte sa krásne. Píšte vlastne lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.